V dnešnom videu si ukážeme Beckovský hrad. Hrad ako starý spomína už anonymová kronika z 12. storočia. Potvrdil to aj archeologický výskum, podľa ktorého najstaršie osídlenie hradného brala pochádza z prelomu letopočtu. Vápencové bralo nad Brodom Vahu na podzemí Trenčianskej a Nitrianskej župy malo značný strategický význam a preto tu v 12. storočí postavili kamenný hrad. Skladal sa zo štvorbokej veže s ochranným múrom, ku ktorej pripojili hradný dvojposchodový palác. V čase rozmachu moci Matúša Čaka Trenčianskeho patril Beckov pod jeho pánstvo. V druhej polovici 14. storočia hrad vlastnili Tiborovci, pôvodom z Poľska, ktorí predstavovali v tom čase jeden z najmocnejších rodov Uhorska. Za ich vlády prežil hrad, ktorého urobili stredisko svojich rozsiahlých majetkov, svoj najväčší rozmach. Na prelome 14. a 15. storočia pristúpili k jeho honosnej prestavbe, pri ktorej zvýšili hradné veže a postavili horný gotický palác s rytierskou sieňou a kaplnkou. V polovici 16. storočia hrad v dôsledku tureckého nebezpečenstva opevňovali. Vtedy postavili v dolnom nádvorí deľovú väžu a zvýšili obvodové múry hradu. V tom čase bol hrad už vo vlastníctve rodiny Banfijovcov. Po ich vymretí v roku 1646 si hrad a pánstvo rozdelili ich nástupcovia. Tí sa však už tak nestarali o jeho údržbu a opravy a hrad začal pomaly chátrať. Požiar, ktorý vypukol na hrade roku 1727, zničil väčšinu budov a od tej doby je opustený. Ruiny horného a dolného hradu sú pozostatkom palácov, hospodárskych a obranných budov a opevnenia. Pozoruhodná je otvorená neukončená veľká deľová bašta v dolnom nádvorí. Typologicky zvláštne je horné, pravidelne a vymedzené nádvorie, prístupné kedysi podjazdom, obklopené zvyškami palácových konštrukcií a niekdajšou vstupnou fasádou kaplnky. V súčasnosti je areál hradu prístupnený verejnosti. Po rekonštrukcii, ktorá zachránila niektoré budovy horného hradu, má hrad aký taký zachovali raz. Ešte nie je zrekonštruovaná zadná časť hradu, Tiborovské paláce, kaplnka, spodný hrad so studňou, vstupná brána a druhá brána. Obrovská deľová bašta. Ako sa dostať ku hradu? V obci Beckov priamo z námestia ide vpravo popri rodinných domoch cesta. Pôvodný vstup do hradu vám zaberie zhruba 5 minút. Hrad je sprístupnený verejnosti. Môžete si vybrať sprievodcu alebo popis hradu s pôdorysom. Okrem toho sa poriadajú na hrade niektoré akcie. Otváracie hodiny pre verejnosť od začiatku mája do konca septembra každý deň, okrem pondelka od 9. hodiny do 18. hodiny. V roku 2010 bol NKP hrad Beckov rekonštruovaný. Nezabudni sa prihlásiť na odber, ak ťa zaujala moja tvorba, pretože do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.